Another day, another sleigh. Začíname ráno. Po včerajšej zase horúčke a zimníci. Na 37,6 asi mám, no. Jej. Musím už aj akože aspoň niečo pomaly spraviť do práce. Včera som niečo porobila, ale potom už že chvíľku robím, neviem, pol hodinu niečo. A hodinu a potom ma úplne vypne. No, zachraňujem seba sa, lebo toto sa mi podarilo ešte stihnúť spraviť, keď sa mi rozjebal ten mixér. Keď som robila ginger shot a to je prosím pekne čaj. Wow. No a trik, čo ma naučila Margita, je, že aby dobre proste sa vyliahol ten čaj, jak to spravím, tak treba to trošku tak obliať vodičkou, hej, horúcou. A on potom vykypí. Sám. Dobre. Stačí už. Nestačí. Tada. To teraz dám sem. Dýchčím do piči, jak starý chlap. Fuj. Toto je fakt, že autentické. No, čo som chcela? Aha. Toto. Nezabudajte. Nenechajte nejakých špinavých humusákov. Nech vás dajú dole, hej. Tak. A už tam bol jeden shot, takže toto bude, dúfam, že silnejšie. Alebo čo ja viem, nie je to také silné, jak zvyknem ja robiť. Neviem prečo. Asi preto, že sa mi polka rozjebala. No a takto to zalejeme krásne. A dôležitá vec, podľa mňa, je nechať takéto veci, že luhovať, keď to je prikryté. Tak sa to proste poriadne prehreje, hej. Dobre, dovidenia. Všetky tieto vitamíny a ja som furt chorá. Ako to je možné? Off we go! Ďalšie prekliatie. Kde sa presťahujem ja, tak sa začne stavba. To je proste ako nejaký malý zázrak. Look at all those stavba. To preto, lebo som sem prišla ja. Vonku je nechutná zima. A nie je to tým, že mám nad 38. A nie rokov. Milujem, ako sa pýtam doktorky, že tak čo to teda je? A ona, že však neviem. Aha, dobre. Tak mi spravila testy. Nie je to zápal, je to recidivujúca víroza. A proste, že ja nie som v kúse chorá, to sa mi len zdá, lebo ako keby chvíľku je týždeň, 2 pauza a potom zase. A vravím, že tak ma proste dá čo daj na imunitu, alebo čo. No, tak môžeme toto vyskúšať. Ktorá z nás dvoch chodila na medicínu? Pýtam sa, neviem. Ja som proste vyštudovala žurnalistiku, tak asi neviem, že čo mi do piči je. Alebo čo mi pomôže. Už fakt, už proste tento rok
tento rok sa mi proste, že rozpadol život, ale ja som Fénix. Vstávam z popola. Keď som chorá, tak som smutná. A keď som zdravá, tak som tiež niekedy smutná síce, ale tak proste som si poplakala, lebo je to ťažké psychicky. A ešte som niečo chcela povedať múdre. Ja, že idem robiť teraz taký, že radikálny pozitivizmus idem mať, hej? Lebo sa strašne veľa akože overthinkujem na negatívne a proste vždy už kvázi žijem v tom zlom, tak si hovorím, že asi už nemám čo stratiť. Tak to proste vyskúšam, že nečakať zle. Takže sa vyzdravím za chvíľku a pôjdem naspäť do práce a budem proste super aktívna, lebo som veľmi šikovná. Všetko sa proste na dobre obráti, ale není to zlé ani teraz, takže proste to bude ešte lepšie. Kúpila som si Kinder Surprise. Unboxing, hej? Toto je kot. On je trošku akože nacionalista, takže akože nemusela by si hajlovať zrovna na videu, ale no to proste tieto árijské mačky, no. Je to vo vtip, hej? Nechcem tú čokoládu, ale chcem hračku. Nechcete čokoládu? Keď som bola malá, tak jedna z vecí, ktorú som... A to som robila inak na Vianoc, takže celkom také spojenie teraz s Vianocami. Ale zo saloniek, ktoré boli také v takomto obale, čo to je, alobal, tak som lyžičkou vyrovnávala ten alobal, aby bol taký pekný. A potom som to zbierala. Neviem, kde som si to dávala, možno, že do knižky. A tým som sa zabávala pri telke. Jej. No. Amelé. Je to chlap. Ako ste vedeli, že som proste v lesbickom vzťahu, takže potrebujem chlapa do života. Nech to trošku vyváži. A jak... Jej. Neviem to spojazniť. Či? Aha, okej. Oj. To je celé. Čo to akože má byť? What? To je nejaký superhrdina? Akože ja som pozerávala na strednej trošku tieto filmy. Také, že Marvelovky. Videla som... Čo som videla? Neviem, nie je veľa. Akože také, neviem, čo to zrovna, že baví, niektoré sú dobré. Mám rada staré Batmanovky. Tie sú fajn, ale to že sú... nie, asi nie. Akože neodsudzujem. Nie, neodsudzujem tých ľudí, čo to pozerajú, proste tak niekoho to baví, no. I don't care, ja pozerám Rúžu pre nevestu, takže chápem. Ale proste pokazený je tento chlap. Tak to stojí, no. Wow. Ani rukami sa nedá hýbať, to na čo? A tu má proste, lebo to je isto, proste dúfam, ale keď som ho dostala ja, takže isto je homosexuál a to má akorát ako keby na dva kokoty.
Aby tak, chápete. Toto síce na obrázku nie nakreslené, ale isto to je na to. A to čo? Máš potom ich odfotiť si do mobilu? A čo, hádať, čo to je? Je to nejaký QR kód. A tu píšu, že sa dá hýbať rukami. Hore, dole. Ale na tomto, ja neviem, možno, že je ide to. Jej. Ale čo s tým? Co tam už fakt nič nie? Kde to je vajce? Ale nie. Ja neviem, tak akože je to pokazané, alebo ja som pokazaná? Prečo to nejde? Opačne mám mať nohy možno? Nie. Akože... No dobre, tak to držím. Tak strašná estetika, hej? Osoplená vreckovka. Šalavia a toto inak. Ja viem, že niektorí ľudia sú na tom závislí. Mala som takého spolužiaka. A ja možno, že tiež budem po tomto týždňu. Je super. Asi mám znova teplotu.